Takže čo spravím video. Dneska si ideme zahrať 99 nocí v lese, tak poďme do toho. Tak teraz som dlho nevydala žiadne video, ale že k tomu, že absolútne inak hrať sa to, že absolútne vôbec. Absolútne to neviem hrať tak. Len aby ste boli proste vedeli, že absolútne to neviem hrať a idem úplne sám, tak aby ste si nemysleli, že som taký dupak, že musím ísť ostatné, naopak. Aspoň vás čo musím ísť. Chcem podarí toho, čo najviac získať. Najhoršia vec, čo mi vypadlo. Dír. Ne. Ako ho ošetrím? Proste mi, ako ho ošetrím? Myslím, že ja som aj stačí videl na to už 2 bandáže, sa mi zdá, že proste musíš 2 bandáže a potom on bude ti pomáhať. On bude sa mi zdá, že zabiť potom kultistov. Mne sa to ja inak neviem. Lebo som v týchto období, že absolútne sa neviem vyznať. Absolútne vôbec. Kemp, tam je. Kemp. Budeme musieť dávať dole zajačikov. Budeme potrebovať veľa zajačikov a hlavne na bany. Zajačikov. Zajčeky povrhniť. Mám bunny food. Takže pecka. Z druhého. Mám staré rádio. Šroub. A čest. Si pekne otvorím. Čo mi padlo? Rojfilka. A inak, ak by sa dalo, že zle hrám tak. Preto, lebo som absolútne nerozohriatý. Som to nehral tak mesiac. Teraz mega som to dlho nehral proste, lebo som nemal čas. Kedy tam bola. Musím bežať, lebo už ide noc. Čo boli za zvuky? Wow. Tak to sa povedám, že či by sme začali mali, čo by sme mohli kraftiť. Nemáme absolútne nič. Pecka. A ten tu je? Čo je tá bodka tam? Čo je to za bodky? Čo sú zač? Zľakol som sa.
keď takto neprídem, tak je na záhod. Fajn, Colt, berem, zdrham. A je to ten dír. To je už tak akože strašilo mi to. Ťažké to bolo akože. Mapu určite potrebujem. Mapa. Kde je ten Bunnyfoot? Takto čakám za týmto. Tu máš. Gutsek. Díky. Dobre, tak už máme gutsek. Dám sa tam dobré ako. A idem takto prechádzať mapu, že si dačo dobre nenájdem. Ja si myslím, že to nám bude čestka. Áno, je to čestka. Ako som si myslel aj. Poďte dačo dobré. Au. Flashlight. Dobre som to padol. Ďalšie. Železo. Potrebujem preskúmať, aby si čo najdlhšie. Som hungry, no nič. Rýchlo potrebujem sa nájsť. All broken something. Bežím. Mám beam. To berem. Koľko tam. Beam. Berem. Inak mňa by fakt zaujímalo, že čo je hento. Tá kývka, či čo to je. Zatváram. Co robíš srandu? Akože úplne nič mi nepadlo. Doslova padla tá najhoršia vec, aká existuje v celom 99 noci v lese, akože. Kam som zase hungry. Tak vadí toto, keď som hungry food. Som minulo takto na to, že 3-krát zomrel. OK, vyplatí. A nek potom, ak by ste sa náhodou dopýtali, že na čom hrám, tak hrám na Xbox ovládači. A potom je level 3 a progress 6, 7, akože. Budem už to, ten trend akože je extrémne starý. Už to nikto nepoužíva akože. Ale tak pre zabavu. Inak u nás v škole, ja chodím do školy, tak keď chodím, tak proste keď vôbec chodím, lebo ja moc nechodím, tak my to máme dievčatá. A tie dievčatá vždycky, keď proste chodíme za nimi a povieme 6, 7, tak oni to hneď idú proste povedať učiteľke a každému to vadí. Proste len tak si povieme číslo 6, 7 a proste oni sú úplne musíme to ísť povedať učiteľke a takéto proste. Že proste dievčatá. Nemáme takéto dievčatá furt. Naše dievčatá majú problém so všetkým, doslova so všetkým. To keď ja vidím našu spolužiačku, tak to proste zlé, lebo ona hneď na každého, keď len poviem svoj názor, proste, že napríklad, že 5, že 2 plus 4 je 6 a potom, že 5 plus
2 je 7 a to bolo 6, 7, tak proste hneď to každému vadí. A proste oni že a musia proste hneď to ísť povedať učiteľke, lebo im to proste vadí. A keď poviem len čo chceme od učiteľky, alebo keď sa len potrebujem povedať čo kamarátovi vedľa v lavici, tak proste mu to poviem a on že a prečo sa furt rozprávate a tak toto proste dievčatá. A potom mám Instagram. Mám level 4 campfire. Asi pôjdem už aj na dieťa, počkajte. Neviem. Nie. Idem preskúmovať. Look. Hej, poď sem. Beam. It's down. Fúha, ja som down tiež. Tak hneď teraz na dni 3 umrem, tak to bude akože hamba. Ja rýchlo idem na drevo. Potrebujem dať full sec. Akože ťažké to je, ale inak hádam sa vám bude páčiť ten Minecraft Ultra Hardcore, hádam bude veľa v tých sérií. A ja teraz začínam, že kresliť, že kreslím kadejaké obrazy a tak. A teraz chcem začať s kadejakými, že proste kresbami, normálne, že idem kresliť. Teraz ma to tako chytilo. A predávam obrazy, taký menší po 3 eurách a potom tam mám taký trošku väčší za 4,50 a podľa mňa takže celkom malá cena za to, že proste to robil sám ručne. Musím akože ešte raz povedať, že je ručne, to je všetko robené. Úplne všetko na tom obrázku je proste robené ručne, je celý namaľovaný. Že kúpené, čo tam je maximálne, tak je tam obraz je proste nafarbená, takéto, tak všetko z toho je proste urobené ručne, úplne celé. Potrebujem 10 dreva. Čo najrychlejšie. Nie, noc prichádza. To vadí, že prichádza noc. Dávaj. A inak potom vám musím povedať, že za 100 odberateľov sa možno odhalím a na Instagrame už som sa odhalila, sa mi zdá. Ale ja vám poviem len časť z môjho Insta. Len teraz neviem, lebo tu nemám mobil. Ale viem, že sa volám, že Minko. Alebo BMX Minko a niečo. A sú medzi tým medzery. A keď ma nájdete, tak ma nájdete. Tak si budete môcť potom pozrieť len tak proste moje Insta. A možno tak chytneme do týchto Vianoc 50 odberateľov, tak vám poviem úplne celý môj Instagram. Ja potom ukážem aj tie obrazy, ale najprv musíme hitnúť do Vianoc 50 odberateľov. Ja viem, že vás to je veľmi veľa, je vás cez 70. Akože dokážete to hitnúť určite úplne v pohode do
Vianoc. Úplne v pohodě. Musíte to vy chcieť. Vy nebudete chcieť, tak ja smola. Craft. Beam. Craft. Beam. A idem pre decka, ktorá mám viac preskúmať. Nerob vlk. Vlk máš to. Tým smerom. Ja sa musím vrátiť. No najprv spôsobom veci, lebo ja ich budeš pokúť. Sa vrátim a ja sa pozriem, že kde je vlastne to dieťa, ktoré hľadám. Lebo mne už teraz došlo, že vlastne to je tá tabuľka, ktorá mi ukáže, že kde je to dieťa. Tak nejaký tým smerom. Tu nemám jedlo? O, nie. Inak potom viem, mám dole tú polievku, len to si chcem šetriť na horší čas. Neviem, kašli na to dnes. Vám. Sa najem. Kde, ktorým smerom to bolo to dieťa? Tam tým som myslel. Nie, tým nie. Sa musím pozrieť. Áno, dobre som tým smerom šla. To je kusok, to je 440. Koľko? A tu. Neviem atakovať. Ja musím ísť. Sa postarať len o to. O nie, mám malo HP. Musím rýchlo takto sem hore vysť. Presne k tomuto je dobrá tá polievka, že proste je takto, že proste to bude sa rýchlo nájsť, tak sa to môžete nájsť. Poďte, dáte ma? A je vás to? A dáte ma! Počujem. No tak fintu na to. Tak to budeš utekať? Ty sa dohýluješ? Kým sa ty stihneš dohýlovať? Tak môžeš potom ďalej po nich. Tak to dohýluješ? Aj minieš celú noc? Bežíš. Potom ti stačí ísť aj takto. Ťa nikdy nedobehne. Hej, au. Au. Tak dobehnú. Len toto mi trebalo.
Počkaj, prečo? Oni sa prečo dokážu dohealovať? Oh. Trošku dohealujem a dám ich. Nie. Ešte nemám rád, že sú kultisti, tak oni ti dajú minus hento. Dajú minus Gamefire. Ešte k tomu aj začne pršať. No to nemám ako... Ani pre decko. No proste pre to decko. Sa neoplatí. Sa oplatíš pre to decko. Mám kľúč. Tu mám sám. Otvorím dvere. Idem dole. Otvorím kida. Berem kida. Urobím toto. Čo mi to teraz spavne dačo? Tak I'm cooked. Ok. Revolver. Pecka. Ale najprv zdrhám. A ma raz dačo trafí, tak I'm cooked. Zrovna blesk. No som ešte aj hungry, takže bomba. Ako aj hovorím. Stoj. Konec to. No a noc prichádza na pecka. To na to milujem, že proste hráš a zrazu príde noc a sklam. A teraz má robiť akože čo? Ja radšej idem. Istota. Viem. Ja už neviem, čo mám robiť ďalej. Toto nedám ani za nič. Bolo nič, ani? Ja si neviem, čo neviem. Neviem, čo viac k tomu, ako... Že to hráme skoro pol hodinu a som akože mám deň 7. Akože čo? Čo bolo? Idem pozerať. Idem preskúmovať. Nie. Fejma. Au. A, dobra, już widzę. Ale już level 11. Czy
Офигеть, ага. Надо скакать. Что было? Утекать. А, а, а. Яу. Что за даймонд? Yes, I'm hungry. Нет, ло. А тут забыл. Вот это что? Чисто. Old fishing rod. То мне ничем. Ау! Не, смотри. Не, мама. Не. Не. О, сам проиграл. Ну, так я же с вами лучше. Чао.